Jesť s mierou je pre mnohých ľudí veľká výzva. A tento problém sa znásobuje počas sviatkov, rodinných oslav a dovoleniek. V nasledujúcom rozhovore, ktorý uvidíš, je s jedným z mojich klientov, ktorému sa podarilo počas vianočných sviatkov nepribrať. A tento rozhovor je teda medzi Vianocami a Novým rokom 2024. Podelí sa s tebou o to, ako sa mu podarilo nielen udržať sa na úzde a jesť s mierou, ale ako to dokázal bez toho, aby sa nejakým výrazným spôsobom obmedzoval. Že budeme sa baviť o intuitívnom jedení, jedení s mierou a prezradí vám aj svoje pohľady a techniky, ako to dosiahol. To je tá najdôležitejšia vec, že som sa včera posliadko postavil na váhu a nič. Akože udržal som to. Ako napriek tomu, že boli šnicle a majonezáky a koláče a vysmažené ryby, všetko, čo v podstate k tým Vianocem patrí. Uh-huh. Ale tak hovorili, že človek sa nejako viac menej zamýšľal nad tým, že som sa neobmedzoval, ale bolo to normálne ako rozumné jedenie, vieš, že tak jasne, že si dáš ten zemiakový šalát, no tak raz za rok na tie Vianoce si dáš ten šalát, vieš. Vieš, super. Aj smaženého kapra, aj ten šnicel na ten druhý vianočný sviatok, ale nebol veľký a bol len jeden a ten šalát bol len taký, aký aby bol. A takže celkom som tak akože si hovoril, že podstate dobre. Takže tým, že v podstate to bol útok na tie kalórie, celkom logicky za tie 3 dni, lebo takto je, o tom sú tie Vianoce. Není sú o tom, ale tak ide to s tým, tak celkom ma potešilo, že vlastne keď som sa včera ráno postavil na váhu, tak v podstate, čo si asi nepamätám, že by som akože prežil Vianoce bez pribrania. Vieš, takže z tejto strany ja si hovorím, že not bad, vieš. Lebo naozaj, akože hovorím, že aj som cvičil, aj som bol na nejakých dlhých prechádzkach, aj na nejakej túre, aj badminton som si bol zahrať, aj stáňo, tu doma sme si, vieš, celá rodina išli na hodinu, nás nahnala žena, že ide sa cvičiť, vieš, tak na hodinu na prvý sviatok vianočný sa naťahovali a vieš, troška sa rozhýbali, takže ako tak, jak si aj ty hovoril, aj tak, jak som si ja povedal, že akože OK, tak akože ale viac si pohybu. Dneska je tuším jediný deň, čo som nestihol nikde ešte zatiaľ byť, ale ešte večer možno niečo ešte dám, akože nejakú fyzickú aktivitu. Ale v zásade každý deň je tu hodinu niečo sa dialo fyzicky, vieš, akože čo sa týka nejaké fyzické aktivity. Dneska ešte som to nedal, lebo dneska som nejako lietal troška. No a takže dobre, tak z tejto strany OK, čo sa týka tej stravy, hovorím, že vieš, aj sme boli nejaké rodinné návštevy, no tak som si nedal kokolu, dal som si vodu a dal som si jeden koláč, vieš, proste vybavená vec, vieš, proste, okay. Takže z tejto strany OK, no, takže skôr je to samozrejme také dlhodobo, čo je to, že naozaj držať tú pestrosť tej stravy není jednoduché, ale tak to nesúvisí s Vianocami, vieš, že dneska som utekal rýchlo do obchodu už si zobrať nejaké skýry a nejaké také veci, lebo už také tie bielko... A samozrejme, stále je náročné držať tie bielkoviny, akože to už včera sa mi to ani nezadarilo, lebo už proste to, čo bolo v chladničke, bolo ako stále si uvedomí, ako je dôležité mať tie zásoby tých vecí, vieš, že proste keď máš na niečo a ešte bol jeden zaujímavý moment včera, to bolo zaujímavé, že a tiež už sme sa o tom vlastne aj bavili, ale včera sa to znova zase potvrdilo, že ja som bol v Nitre niečo vybavovať a tak som bol čas jesť, tak som skočil do toho obchodného centra a normálne dal som si tofu z kari. Tofu na kari zo zeleninou a troška ryže k tomu. Okay. A potom som došiel domov a že však... A nedával som si to, vieš, hneď, nedával som si to hneď do tých tabuliek, vieš. Okay. A som si povedal, že však tofu to nič nebude, vieš. A ešte som večer natlačil... Že dám si trošku, žena robila zemiakú placku, takže dám si polku placky a kefír som si dal, vieš, akože. Že to,
A potom som to večer potom už nahadzoval, to ja som zistil, že to tofu s tou zeleninou, to je taká energetická akože šupa, že už som vôbec vlastne nepotreboval. A ja som nebol hladný. Uh-huh. Už na kefír a tá placka, to už bolo len také akože v podstate, že asi by som ešte niečo mal zjesť, aby som mal. Ale v zásade, keby som to bol nahodil hneď, tak možno by som si dal len troška kefíru a bol by som vybavený. Že vlastne úplne zbytočne som to zjedol a vlastne moja chyba, že som to nenahodil a vlastne som akože bol sám vovedený do omylu, že asi má málo denného príjmu, že vieš, aby sme držali teda to, čo sme hovorili, tak ako keby viac menej zbytočne, ale však dobre, no však stane sa, no však. Takže tak, ale ináč asi treba byť tak, jak sme hovorili, že treba to držať a držať si to, zajtra asi pôjdem ešte na tento víkend predĺžený si nejaké nakúpiť, nejaké rozumné veci, aby som si to zase nejako rozplanoval, akože neplánujem sa také žúrky, ale zase budú 3 dni a zase je dobre mať také tie nejaké tie varianty, keď už bude čo robiť, vieš, akože takže tak, no. Dobre, zrekapitulujem, čo som počul. Na jednej strane, že si si dal aj tie jedlá, ktoré máš rád, že si sa zbytočne neobmedzoval, nestúpla ti váha, čiže bol si naplnený, čo sa týka, že aj fyzicky, aj psychicky. A celé to bolo potom, dá sa povedať, že aj také jednoduchšie pre teba, áno? Áno, akože mentálne som nezmenil stravovací návyk, že som si nepovedal, že Ježišmaria, tak tieto Vianoce musím niečo iné jesť, čiže jedol som, mal som pohodu, mal som v podstate takú, že nevyrušovalo ma niečo, že ja teraz si kontrolujem váhu, alebo ja teraz som v nejakom procese nejakej zmeny, vieš, čiže tým, že na tom stole vianočnom, že ja tak ja si toto nedám, lebo to nie. A len som si dal to, čo som si dal, tak som si dal menej a kombinoval som to s väčším pohybom. Čo? Áno, super. Že vlastne som prežil vianočný kalorický útok bez nejakého priberania. Takže tak. Chcel by som vyzdvihnúť aj to, že na jednej strane si použil to, o čom sme sa bavili, plus že si to aj sleduješ a respektívne aj zamýšľaš sa nad tým stále aj cez Vianoce, čiže je to také uvedomelé jedenie. Aj, musí to byť. Hej. Akože to je, v momente, keď troška nerozmýšľam nad tým, tak to okamžite zbehneš z tej cesty. Akože to akože nedá sa improvizovať. Práve, že to je jedna z takých za tie 2 mesiace, alebo necelé 2 mesiace, to je jedna z takých, čo tak z toho tých myšlienok, ktorá taká je taká, čo tak rezonuje, je to, že to musí byť v podstate plánované jedenie. To musí byť celý čas, že proste vedieť aspoň nejaký čas dopredu, že lebo v momente, keď začneš len tak bez zladu a skladu, tak to je cesta do pekla. A ešte jeden moment som začal praktizovať, ešte to som tak začal, že aj ty si to už aj hovorila, začal som také tie veci, že sa sústrediť na to jedlo. Že vypnúť mobil, alebo že vieš, proste, keď sa dá, tak si sadnúť k tomu, vieš, a že tak ako vychutnávať, alebo tak akože viac menej si uvedomovať, že čo do seba dávaš. Že to není len také akože zásobovanie nejaké, ale že je to taká nejaká kultúrna vec, že teda možno vychutnať je akože príliš silné slovo, ale akože uvedomovať si, že čo do seba dávaš, vieš, a že není to takéto hádzanie, že vieš, otvoriš chladničku, vieš, akože a je vlastne jedno a potom zase zistíš, že Ježiš Mária. Čo sa stávalo bežne, vieš, akože, čiže je to aj také nejaké, že takže, dobre, teraz idem jesť, tak si sadnem a ja, je pravda, že ja rád stojím akože pri jedle, ale to je tak, že ja to mám rád, ako to není preto, že by som sa ponáhľal, ale jednoducho rád si veci, my máme aj také zvýšenú tú kuchynskú linku, že ja si to tak položím a stojím pri tom, ale to je akože vedome, že mne to tak akože príde, že to mi není, že ale skôr tak, že nejako neodbočať, že proste pozerať maily alebo nejaké, vieš, proste nejaké
Toto som si teraz povedal, že musím sa vrátiť tomu späť, že nemôžem proste robiť 7 vecí naraz, že keď jem, tak jem, a keď pozerám do mobilu, tak pozerám do mobilu, alebo teda uh-huh. Jasné sú pracovné veci, ale tom, tých 15 minút alebo pol hodinu to vydrží. To sú není veci, ktoré by nevieš. Akože. Uh-huh. Takže to je tiež tak, že možno mi to pomôže. V konečnom dôsledku možno mi to pomôže tak, akože neprejedať sa, lebo viac menej potom si uvedomím, že možno budem mať viac času na to a tým pádom nenahážem to do seba, vieš. A to pomalé jedenie asi tiež je také, že ten žalúdok dostane šancu aj sa zavrieť. Aj akože, lebo veľakrát, vieš, keď to nahádzam do seba, tak vlastne až potom zistím, že až potom, že tých ktorých sa vlastne prežral, vieš. Tu ma napadá niekoľko vecí, pokiaľ ťa zaujímajú aj nejaké informácie okolo o tohto. A chcem sa predtým spýtať, že ako to na teba teda pôsobilo, keď si praktizoval takéto uvedomelé jedenie? Tak to je akože, ako ja nemyslím si, že sa dejú nejaké zázraky, ale akože je to príjemnejšie samozrejme. Akože samozrejme tie zmysly viacej sústreďujú na to, že na to, akože tá hlava je len jedna, rozumieš? Čiže ty, keď si niekde mentálne v niečom inom, no tak akože nemôžeš sa sústrediť na tú chuť, nemôžeš sa sústrediť na ten objem. Ani na ten objem sa nemôžeš sústrediť, vieš? Vlastne, ako keby takéto prepojenie, aj včera, keď som treba bol, v podstate to bola tácka, niečo, to bolo v obchodnom centre, vieš? Uh-huh. Vieš, dá sa jesť tak, že kúkaš takto do mobilu a takto, vieš, niekde ano. Mimochodom láduješ, alebo proste sedíš a uvedomuješ si, že čo tam je a čo si dáš a viac menej nejak to prepojíš, celú tú činnosť ano. S tými aj nejakými senzormi alebo s tými nejakými zmyslami. Vieš, že vlastne, čiže a jasné, a aj včera a nakoniec som to akože nezládoval všetko, lebo som akože došiel do nejakého stavu, že proste však ja nie som odkazaný na to, že teraz akože keď tam som si kúpil za 10 eur jedlo, že ho musím zmastiť, lebo no tak nechám niečo, no, lebo už mi stačilo, vieš, tak celú tú porciu tej ryže a nezjem celú tú porciu. To tofu som zjedol, ale tam nejakú mrku som proste nejal, no už som nepotreboval, už som bol najedený, už som mal pocit sýtosti, no tak to nebudem do seba tlačiť, vieš. Super. To, a to je, to je môže byť výsledok toho, že sa na to sústredíš, lebo vlastne si uvedomuješ, že aha, tak už stačilo. Vieš, už. Uh-huh. Ja k tomuto ti môžem akože povedať, ak ťa to zaujíma, viacero vecí, akože pre mňa je to také celkom fascinujúca stránka, čo sa týka jedenia. Uh-huh. A som za to akože praktizovať to, hlavne počas takýchto sviatkov, kedy máš na to viac času, ako keď si zaneprázdnený a beháš v práci hore dole. Že napríklad, je tu taká štúdia, ja som si to medzi tým otvoril, s popcornom robili. Mm-hmm. A robili tam akože viacero pokusov, ale v podstate jedna z tých vecí bolo, že dali im čerstvý popcorn a taký starší. A vieš, keď máš čo viem, jednodňový, alebo tak už nie je taký chrumkavý, jednoducho nie je to taký zážitok. Všimli si napríklad, že ľudia, ktorí nejedávajú popcorn bežne, tak tí nechceli zjesť ten starší. Hej? Čiže vyberali si iba ten, čo bol ako čerstvý. Potom tí, ktorí vlastne jedávali popcorn normálne, tak jedli oba. A napríklad to je také tiež, že so spomalením a s uvedomením si, že pokiaľ ho jedli svojou nedominantnou rukou, to znamená, že napríklad praváci ľavou a ľaváci pravou, tak tým pádom ti to pomôže priniesť alebo viac si uvedomovať, že ako jedávaš. Mhm. Čiže spomaliť a jesť viac uvedomelo. Uh-huh. To je zaujímavá barlička, no, vymeniť celky. Uh-huh. To je celkom fajn aj na to, že pritom precvičuješ trošku aj mozog. Že je to také cvičenie pre mozog, keď aj ješ svojou druhou rukou alebo keď ješ paličkami. Uh-huh.
No a ako paličky je jasné, to je akože... Pokiaľ nie si akože v tom odborník, alebo tak, že je to pre teba nová aktivita, hej? Ako nedosiahneme nikdy tú zručnosť tých Aziatov, akože akékoľvek jedlo, keď ješ paličkami, tak akože okamžite znižuješ, no už neházíš veľké kusy do seba, už len to, vieš, akože vieš, čiže to je to, čo ja keď som vlastne ten posledný impuls, čo je vlastne je výsledok, je to, sú tieto naše sedenia, je to, že my sme boli v tom Japonsku tie 2 týždne koncom leta a tam viac menej stále sme jedli s paličkami, samozrejme tam bolo hodne veľa pohybu a bola to celkom akože dobrá taký ten impuls, že 2 týždne ješ s paličkami, ješ relatívne japonskú zdravú stravu a máš pomerne veľa pohybu, lebo tak keď si na nejaké aktívne dovolenke, tak nesedíš na pláži, ale vlastne chodíš, cestuješ, beháš, poznávaš. Takže prečo? Áno, a tie paličky určite bola jedna taká z tých troch vecí, ktoré tam dominovali. Zdravá strava, jedená paličkami a veľa pohybu. No, tak ako jasné, že keď 2 týždne takto funguješ, tak akože to musí sa nejak prejaviť proste na tom tele. Takže uh-huh. No, tak doma nebudem jesť paličkami, to zase akože, i keď to samozrejme sú tam hodené, akože len tak, akože u nás sa Čína teda robí, ale neviem si predstaviť ináč, teda, keď už sa o tom bavíme, že by som si doma vyťahol z toho šuflíku tie paličky. To mi príde také, neviem. Ale akože jesť druhou rukou, to je zaujímavý impuls. To je, môže byť zaujímavé, že vlastne len si to prehodiť vlastne. A hneď to dostane inú rýchlosť a iný rozmer tej potravy. Alebo ešte jedna varlička je, a to je namiesto napríklad veľkej lyžice používať malú kávovú lyžičku, namiesto veľkej vidličky, dezertnú lyžičku a vidličku. A toto ja napríklad používam stále. Ja napríklad, keď už sa o tom bavíme, čo mám v pláne, napríklad je to, že ja zrušiť jedenie v aute. OK. Ja teda veľa času trávim v aute a viac menej, vždycky som to tak vnímal, že však keď šoferujem, tak sa aj najem, že vlastne akože 2 v 1, že mám ten čas sa presunúť a zjesť, tak v prvom rade akože je veľký problém na pumpách alebo vôbec týchto stánkoch kúpiť niečo rozumné a neúplne blbosť. Vieš, to je jedna vec, že teda to tiež není úplne jednoduché. Čo som nahradil hneď na začiatku, že už som prestal kúpovať veci na pumpách, ale teda kúpujem, keď už teda som si to začal kúpivať, tak normálne potravinách som si kúpil nejaký kefír alebo nejaký proste nejaký tvrdý sír, alebo proste nekúpal som si manerky alebo horálky alebo také kraviny, ale proste aspoň niečo. Ale smerujem k tomu, že je proste, no nebudem jesť v tom aute. Lebo to je podobné jak s tým mobilom, alebo s niečím, aj s novým. Hej. Proste, akože ideš jak stroj a v zásade viac menej nefunguje tam ten feedback telový, alebo celkovo, že proste len, lebo samozrejme sleduješ. Čiže to je jedna z vecí, čo asi zase ja až tak strašne nemám tú robotu takú, že by som si nemohol nájsť tých 15-20 minút na to zastaviť a sa nájsť. To je akože to je vždycky, akože klasika, vieš, proste akože čas máme, ale nemáme priority dané, to je vždycky o tom, to není o tom, že není čas, to je len o tom, to je vždycky otázka priority, akože čo je, vieš, čiže to není o tom, že... Takže to je tak, no, takže toto je jedna z tých vecí, čo tiež si hovorím, že asi som robil zle a to není až tak strašne bolestné sa toho zbaviť, vieš, to není niečo, Ježišmaria, vieš, proste... Veľkým benefitom, keď toto praktizuješ, je, že vlastne to počítanie kalórií je tiež ako kvázi barlička, hej? A dajme tomu, že samozrejme, že to pomáha ľuďom a preto to aj robíme. Ale nechceme to robiť do nekonečna. Čiže keď to prepojíme s tým aj pozorovaním tela a tak ďalej, tak tam musí ísť dokopy aj to uvedomelé jedenie. Čiže tie veci, ktoré si napríklad aj teraz spomenul, že venuješ pozornosť tomu jedlu, vieš, že ktoré potraviny obsahujú čo len, že bielkoviny, sacharidy, tuky a vyskladať si ten tanier, aby bol taký, že vyvážený, čo tomu pomáha s reguláciou apetítu a potom následne nepotrebuješ vyslovene
počítať kalórie, hej, že vieš si to lepšie uvedomiť a pracovať so svojím telom, čo sa týka teda aj s tými pocitmi hladu a sýtosti. Pretože telo je skvelé na udržanie tela v homeostáze. Automaticky ťa k tomu vedie. Hej, aj čo sa týka napríklad jedenia. Čiže pokiaľ chceš meniť váhu, tak tam už potrebuješ robiť kontrolu. To je jedno, že či chceš priberať alebo chudnúť, vyvádzaš telo mimo homeostázy. Takže tam musíš v podstate ako keby neposlúchať svoje telo. Ale potom, už keď dajme tomu, že schudneš, alebo proste dostaneš sa na tú váhu tam, kde chceš, istý čas tam zotrváš, to telo si dá, že OK, taký ten, že checkpoint, a k tomu ťa potom bude viesť. Hej? Takže staví sa na ten rytmus alebo režim nejaký príjmok. Na to nové, dá sa povedať, na tú novú váhu. A tam v podstate idú procesy, čo sa týka hormonálnych procesov, návykov. Samozrejme, že ide to akože v zásade komplikovanejšie, viac vecí do toho ide, ale v podstate to tak funguje. Samozrejme, nie je to tak, že keby si schudol, poviem príklad, na 50 kg, tak pravdepodobne tam sa ti nenastaví na takú extrémnu, dajme tomu, hodnotu, ale v takej, dá sa povedať, reálnej, zdravej hodnote, poviem príklad, u mužov nejakých 15% tuku je úplne v pohode udržateľné bez nejakých zbytočných obmedzovaní sa, alebo teda také, nazvime to, že intuitívne. No aj toto bola taká, akože toto ešte stále, ešte vlastne to obdobie beží, ne? Že ľudia sú doma, ešte stále nejaké tieto sviatkové obdobie je, veci sú, koláče sú napečené, veci sú navarené, vieš, že skôr to je, akože to ešte samozrejme ešte není ako keby bol len vrchol toho celého tej periódy koncoročnej, takej tej toho útoku kalorického zo všetkých strán, ale akože toto je tá kombinácia toho, že proste menšie dávky a uvedomené jedenie plus teda ten pohyb k tomu, keď človek akože udrží a taký nejaký ten bázický, že nejaký nie úplne veľký, ale aspoň tú hodinu denne, keď niečo človek akože niečo vyvedie, tak jasné, že to vieš, akože ja neviem, na obed ten druhý sviatok vianočný, alebo keď to bolo proste, tak jasne, tak mali sme telacie rezne, tak akože ešte zostal zemiakový šalát, no tak akože primerane som si dal, ale hneď sme išli, bolo pekne, tak sme išli na dvojhodinovú prechádzku rovno z toho, veš, tak v podstate akože aj to telo ináč spracuje aj takú tú kalorickú bombu, keď potom rovno od toho z obeda si nejdeš lahnúť, ale sa oblečíš, či ideš sa na dve hodiny prejsť, vieš, čiže hneď sa ti to ľahšie akože potom akože nejako trávi, takže ani som, priznám sa, ani som nemal akože nejaké pocity nejakého prežratia alebo takého, že to ani v podstate nebolo, akože, lebo to sa zase také tie to prežratie väčšinou vznikalo takéto skryté, takže my veľa hrávame spoločenské hry, lebo však sme veľká rodina, vieš, a popri tom, vieš, keď sa vieš, tie koláčky, keď boli na, alebo stále sú na tom stole, len vieš, no tak akože, alebo proste, vieš, to je to skôr také, keď dodržíš tých ten rytmus, že sa naješ a potom už neješ, vieš, alebo ideš tomu bratovi na tú kávu, no tak ideš na tú kávu, nejdeš sa tam, vieš, jasné, aj tam boli šnicle na stole, aj tam bolo plno koláčov, vieš, ale proste tak si ďalš ten jeden a vieš, už si nedáš viac, lebo tam sa vieš prežrať. To je to. To je to kritické, že tam sú tie extra príjmy, ktoré v podstate sú zbytočné pre to telo. Lebo len sedíš a len, vieš, tak jasné, no tak čo, už sú. Takže to, ale to ledin cez to uvedomele nejaké akože príjmanie toho, že teda, lebo naozaj to nepotrebuješ. Vieš. Jasné, niekedy uvedomenie. Mi hovoril, že tak jasne, však ja som si aj dneska som si dal dva malé linečáky, no tak si ich dám, však akože nebudem si, akože keď mám na to chuť, tak akože ale stačí, vieš. Takže zatiaľ nemám ani z takých, že by som mal také tie pocity na to sladké, čo som mávaval, tak mám pocit, že
mi stačí potom taká nejaká takáto drobnosť, vieš, a je to vybavené. A je treba, že a, tak aj ty si to už aj hovoril, a aj, že proste aj keď je ten koláčik malý, tak ho na 4 krát zjesť, vieš, proste, že dá tú šancu tej hlave zaregistrovať ten príjem toho cukru a nehodiť ho do seba a, vieš, a proste ešte no, začať jesť druhý a už potom vlastne zistiš, že vlastne už ani nepotrebuješ ten cukor, ale už, už ho doješ, lebo však už si si dal 2, že? Mm-hmm. Vieš, alebo 4. Vieš, takže čiže toto sú veci, ktoré rýchlo akože potom nejako nastupujú a tým pádom ako keby som mal až mi začína pomaly tak akože veľa tých, jasné, že ja neviem, skýr alebo jogurt alebo tvaroch mám neochutený a keď mám chuť, tak buď si dám ja vlastný náš džem nejaký do toho, keď ale skôr začína ma tak podvedome, že je veľa výberu vecí, ktoré sú sladké a keby prevažovalo tých možností sladkých, hlavne v tých živočíšnych bielkovinových vecí, ako tých nesladkých, vieš. Že kefíry rôzne, vieš, nejaké zákvasy alebo takéto, že samozrejme však máš aj biely, jasné, že je ten biely, však nehovorím, že nie, je aj odtučnený, alebo ale a ja som teraz v podstate likvidujem v dobrom slova zmysle tým, že ja robím s tými mliekármi, tak pred tými Vianocami, jak som chodil po tých všetkých tých mliekárniach, tak odchádzal som išiel s veľkou taškou a všetci nabalili, že to, čo všetko oni robia, vieš. No, vieš, tak je, teraz mám plnú chladničku všetkých zákvasov a ja neviem čo, však to není zlé, len väčšinou sú to sladké, že už si hovorím, že to je zase sladké. Pri, na tá energia tam vlastne je rádovo vyššia v tom, jasné. Takže to všetko super pozorovania, aj to, že máš viac aktivity, ako sme sa vlastne aj bavili. Ja ešte dodám, teraz som sa zrovna rozprával včera predvčerom s jednou pani, ktorej sa podarilo cez 100 kilo schudnúť a teraz vlastne ide takým tým spiatočným, čo robím aj s tebou, chodom, že teraz schudla a bola na nejakých 1600 kalórií, hej, žena. A keď si tak spomenieš, tak ty si nebol ďaleko od toho, hej. Teraz za 6 mesiacov sa dostala na 2350. Pribrala, tuším, 5 kil, alebo tak nejak. Ale napríklad podľa meraní na páse to bol iba nejaký 1 cm obvod pásu. Zvyšok v podstate zvýšenie sily a tak ďalej, čo znamená, že samozrejme, že spolu s tým mala aj zaradenie, alebo teda robila silový tréning, boli to vlastne hmotnosť na svaloch. Hej. No ale teraz to je to, čo aj s tebou robíme, dostať sa s tým základným alebo oddychovým metabolizmom trošku vyššie, proste mať pohyb, takú pomalú rekompozíciu tela, potom z toho odsekneš, ako sme sa bavili už viackrát. Dá sa povedať celkom jednoducho, ale potom zase sa vrátiť k tomu, že potlačiť to trošku vyššie, alebo je nezmysel zostať na tých 1600 kalórií, alebo tak, že to už je značne obmedzujúce potom. Ja teraz hovorím, že teraz, ale ja mám stále pocit, že pri tých samozrejme mojich. Mojím cieľom je naučiť ľudí porozumieť výžive a pochopiť princípom, ktoré môžu využívať vo svojom živote do konca života. A pokiaľ chceš aj ty zlepšovať svoje zdravie, energiu a výkon, možno sa ti páčilo toto video alebo podcast, ak si to počúval, prihlás sa k odberu môjho newslettera. Každý týždeň tam nájdeš tipy a pohľady na to, ako niektoré tieto veci využiť. Či už štúdie, recepty, poznatky ohľadom stravy, životného štýlu, pohybu a výživy a robiť lepšie rozhodnutia, ktoré ti pomôžu ďalej aj napredovať. Či už je tvojím cieľom zhodiť nejaké tie kilá alebo podporiť športový výkon, alebo jednoducho mať zdravší život, pretože sa chceš hrať s deťmi a chceš podporiť svoje zdravie aj v neskoršom veku. Pokiaľ potrebuješ však osobnejšiu pomoc, budem rád,
ak ti môžem asistovať tú pomocou 15-minútového hovoru. Počas tohto hovoru si rozoberieme, kde sa práve nachádzaš, čo je pre teba možné, aké sú tvoje ciele, pretože každého tá cesta je individuálna, aj keď princípy ostávajú stále tie isté. Takže pokiaľ chceš takúto osobnú asistenciu, pozývam ťa na tento 15-minútový hovor. Dohodnúť si ju môžeš cez vyplnenie dotazníku, ktorý nájdeš v popise podcastu.